Thank you.
vás pri sledovaní novoročného koncertu Základnej umeleckej školy Jozefa Kresánka. Ďakujem vám za priazeň, ktorú ste nám prejavovali v uplynulom období a verím, že nám ostanete verní aj v tom nasledujúcom. Do nového roku nám všetkým prajem, najmä pevné zdravie, pokoj v duši a nádej, že sa už čoskoro budeme môcť stretnúť na pôde našej školy. Okrem toho verím, že sa budeme môcť stretávať aj pri verejných prezentáciách našich žiakov, vašich detí a spoločne tak sledovať ich pokroky. Thank you.
Thank you.